Takže nazdar netopiere, ideme ďalej, Mist Survival. Minule sme si ukázali komplet celý update, ukázali sme si bossa a čo a ako funguje. Minule nám padol ten granát, ale ja som si až teraz všimol, to nebol granát, bol to granát fragment. Takže niečo, čo sa používa na výrobu tých granátov. Mali by zmeniť ikonu, lebo je to dosť smetúce, ale predpokladám, že to je len zatiaľ akože, bude sa to ešte meniť. No a jak ste mi písali, tie military boxy padajú zo všetkého, aj z nit, aj z banditov a samozrejme aj z bossa. Ja som nejaké hnedy nalovil a padli mi 3. Chvala Bohu som to nahrával, ja vám to tam teraz pustím. Takže máme 3x military box, môžeme upgradenúť workbench, ale nejdem to robiť teraz. Každopádne boss nie je jediná priorita, pretože čo sa stalo minulé? Minulé, keď som to reloadoval, tak sa stalo to, že zmizli všetci spolupútnici. Sú preč? Ja som si potom to video pozeral na začiatku časti, ešte kým sme sa motali po bejske. Tú bejsku som mal setnutú ako base. Nebolo to updateom, že by sa mi despawnla alebo niečo. Keď som tam reloadoval a možno u toho bossa, keď som to reloadol kvôli tým nábojom, tak sa to celé domrvilo, pretože keď sme sa vrátili na bejsku, ja som si to najskôr nevšimol, keď som to setoval ako bejsku späť, ale už tu neboli. Už boli preč. To znamená, chcem sa ísť pozrieť na tie bandit campy, či náhodou sa neresetli a nepôjdeme ich získať späť. To by bola taká priorita jedna. No a potom možno trošičku loviť. Nemyslím, že hnidý, pretože poviem vám takto, teraz momentálne s týmto ťažením loviť hnidý je úplne zbytočné. Pokiaľ vám padnú tieto dva military boxy a máte vyriešený workbench, nie je nutné podľa mňa loviť hnidý. Ten loot za to nestojí, za to ammo, samozrejme keď máte loot, ale už ma fakt nebaví zbierať tie šipy dookola, vždycky o nejaký prídem, vždycky nejaký stratím. Z tých nit podľa mňa nie je taký loot, aký by stal za to. A teraz momentálne pri tom ťažení, kde si už môžeme vyrábať gunpowder, je to úplne zbytočné. Pretože pozrite sa, ja som otočil baňu dvakrát asi po 3 dni. Dvakrát 2 dni možno som tam ostal, takže dokopy asi 4 dni. Ťažil som iba síru a ten soľ a pepper, alebo ak sa to volá. A mám 90 nábojov plus 30 zásobníku do M4, 35 nábojov do hunting rifle, 50 nábojov plus zase niečo v zásobníku do pištole, 32 nábojov do brokovnice plus nejaké ešte hore. Brokovnicu som ani nevyrábal, vyrábal som len pištol, M4 a hunting rifle. Dobre, nejdeme to naťahovať, ja sa idem pozrieť, či mám nabalené, čo potrebujem. Máme nejaké žrádlo, mám nejakú vodu, viac toho nepotrebujeme, nejaké náhradné diely, ak by bolo treba. To je asi tak všetko, čo potrebujeme. Pôjdeme skúsiť teda toho bossa. Elektrínu som vypol, som úplne preč s jedlom. Mám vodu, mám nejaké 4 konzervy, potom nejaké limonátky, ale jedlo úplne nula, takže som vypol. Mám nejaké sušené meso samozrejme. Podarilo sa mi skoliť jedného medveďa, ale to som zožral, kým som ťažil v bani. Takže bude treba žrádlo. No a uvidíme, čo sa podarí po ceste. Samozrejme, loviť medveďa to je na jeden celý deň, pretože kým ho vypitváte, tak deň je v prdeli. Tak to nebudeme obsmrdať. Poďme pozrieť bossa. To auto musím povedať, že sa ovláda strašne po tom update. Bol nejaký hotfix, niečo sa tam fixovalo, bolo tam písané niečo ohľadom auta, ale podľa mňa tam bol písaný... Boha. Tam bol písaný iba radius zatáčania. Lebo to auto pôvodné sa... Dá sa povedať, ak si stlačili zatočenie doľava alebo doprava, tak to auto sa točilo na mieste. Tak podľa mňa myslel, že opravil to, že ten radius je trošku iný teraz, trošku reálnejší. Ale toto brzdenie a zatáčanie momentálne... Už som pridrbal asi 3x s touto cestou. Musím pozrieť, preto stále vozím v kufri motor, sviečku a batériu. Dobre, potrebujeme niečo so sebou. Nemyslím, pickaxe mám, ak by sme niečo ťažili cestou späť. Môžeme zobrať jedno žrádlo so sebou. Uvidíme. Dobre, poďme bossa. Ináč, orečka sa mi respawnujú, niekto písal, že sa mu vôbec nerespawnujú, ani po nejakom čakaní. Ja som skúšal rôzne ťahy, 5 hodín, 6 hodín, za každým sa mi respawnli. A to som šiel iba po tej síre a po tom soli a pepri. Orečka som neťažil absolútne žiadne, pretože nemám z toho, čo momentálne taviť. A mosadze mám toľko, že v živote nebudem mať toľko pušného prachu, koľko mi bude treba na náboje. Už teraz mám vyrobené milión nábojníc, takže v pohode.
Dobre, ja som tu skúšal nejaké taktiky, jednoznačne behať a tancovať tu s bosom absolútne vôbec neprichádza do úvahy. Boli by ste dole hneď, nie je podľa mňa ešte ten fight vybalancovaný tak a neviem si to predstaviť, že by tu teraz boli ešte aj hnidy, tak s nimi nemyslím, že by sa to dalo dať nejako rozumne. Každopádne je tu zo pár miest, kde sa dá ukryť, niektorí ste mi aj písali, ako kde, aj nejaké video som pozeral, myslím, že to bol Cage 848, on tam mal ten fight s bossom, skryl sa tu pod takú lavičku, ale ja som našiel ešte jedno miesto, celkom zaujímavejšie, tak si to poďme ukázať. Dobre, chalan. Tak, a... No tak, nezasekni sa. To je idiot. Dobre, sekol som sa. A skúsim sa opačovať. Dobre. Tuto ste podľa mňa krytí. Pred tým, čo padá z hora. Bude trošku nervavý. Sa už. Toto je najdôležitejšie, ukrývať sa predtým, keď to bude hádzať. Dobre, sekni sa už. Tak, hoď si to. Ja už ho dokonca môžem lutovať, ale rád by som ten šíp naspäť. Dobre. Dobre, teraz sa tu sekol, takže ho môžeme damageovať. A toto tu chvíľku potrvá. On keď sa takto sekne, toto je jediná šanca ako ísť na neho. Ja stále vystrelím jeden šíp, potom ho zoberiem, vystrelím, zoberiem. Netreba absolútne míňať žiadne náboje. Bol som skrytý aj pod tou lavičkou tam vzadu, ja vám ju potom ukážem, ale bolo strašne ťažké sa mu vyhýbať, pokiaľ hádzal tie veľké kamene. A tuto to je úplne jednoduché. On sa na túto plošinku nedostane, za tento kontajner sa môžete ukryť, ak bude chcieť niečo hádzať. No a už iba páliť. A odporúčam šípy, podľa mňa nemusia byť lovecké, stačí aj obyčajné. No a toto chvíľku potrvá. Do kolečka, dokola, vypáliť, zobrať. Ten šíp určite vyberte, pretože ak má v šípe, teda ak má v hlave nejaké 2-3 šípy, potom nehitujete už jeho hlavu, ale hitujete svoje šípy. Preto stále odporúčam zobrať, vystreliť, zobrať šíp, vystreliť, zobrať šíp. Som out, takže zase naládovať. No a do kolečka, dokola. Takže toto chvíľku potrvá. Má ale toľko HPček momentálne teraz a ten damage je tak strašne slabý voči nemu, že tancovať tu s ním fakt a behať tu s ním okolo, nemyslím si, že sa to dá dať. Keď som to hral pod tou lavičkou, stačili mi 2 hity a bol som mŕtvy. Teraz ste videli, že som sa musel ofačovať a to sme dostali len jeden jediný hit, kým sa mi podarilo vyskočiť túto na túto plošinu. Tak, pomaličky finišujeme. A je dole. Dobre, tak ho máme, hajzla. Vráť mi ten šíp, kam padol. Nevadí. Dobre, takže máme 2x granát fragment. Blueprint Structure Building, takže to bude nejaký blueprint na novú budovu, čo je pecka, ale ako písal, bude to v ďalšom update. Ale máme ho už, chvala Bohu, Berserker. Takže zatiaľ taký cheaty fight, no inak sa to podľa mňa zatiaľ ani nedá. No a hovorím, ja som tu behal, hľadal, skúšal, podľa toho videa, čo som videl, som sa skúšal ukryť tuto, pod tú lavičku, tiež sa na vás nedostane, ale ako náhle chytí ten veľký kameň zo zeme a chce ho po vás hodiť, musíte sa ukryť. A stačí, že som iba trošičku trčal von a dostal som taký hit, že som proste lahol. Takže toto tu bolo dosť také uhýnaj sa. Tam mi to príde najjednoduchšie. Dokážete to prebehnúť proste bez problémov. Dá sa tu vyskočiť aj z tejto strany, alebo ísť ako som išiel ja. Trošku som sa tam zamotal. Ale postavíte sa tuto za tento kontajner a bude po vás hádzať tie kamene, všetko sa zastaví o ten kontajner. Bál som sa, že budem dostávať tieto tu cencule z hora, čo tu padali, ale pokiaľ sa postavíte tuto na kraj, tak sa nedostal ani jeden hit, pokiaľ tu mlátil do zeme a toto nonstop padalo, skoro mi urvalo uši, v tých sluchatkách to je strašne hlasné.
No a potom už iba páliť a brať čipy, páliť a brať čipy. S tým lukom to šlo docela rýchle, neminuli sme skoro žiadne náboje, takže pecka. Vybavené. Berserker done. Hotové. Dobre, keďže už sme tu, ja si ešte naloadujem šipy. Seriema, že sme dostali hit, ale nevadí. Jaj, začína hmla. Dobre, to nevadí. Ja si tu idem pokopať tieto tu vzácne prášky. Tak, ak po ceste natrafíme na nejaké hnidy, tak to proste sundáme. No, sami soľ a pepper, žiadna síra. Gacek bacha na nohu. Opatrne. Škoda, ak by som toho bossa prebehol trošičku lepšie, možno sa to dalo spraviť bez zranenia. Tak, ale nikto nie sme dokonalí. Pokiaľ chcete ale ťažiť v tejto bani, tak jak som to robil ja, ako naťažil som strašne veľa tej síry a toho bieleho prášku, takže to bolo v pohode. Problém bol, doma som mal jednu veľkú skriňu kameňov, asi, ja neviem, možno 7-8 stakov po 8 kusov. Problém je, že ten mortar and pestle, ten sa vám míňa za každým, keď robíte ten prášok. Chvála Bohu, keď som začal robiť prvú várku a to bolo nejakých 100-120 prášku, dajme tomu síry, tak som si nevšimol, mal som iba jeden ten hmožďar, ten mortar and pestle, mal som ho v inventári. No a samozrejme naťukal som, aby urobil komplet všetko a pokiaľ mu ten mortar and pestle došiel, lebo ubývajú tam percenta durabilita, on zmizol a narobené som mal vlastne okolo 30 prášku, ale už mi to nevrátilo tú síru, ktorú som do toho dal, takže na to dávajte bacha. Ja som to potom samozrejme reloadol, lebo pane bože, to bolo 3 dni ťaženia. No a potrebujete dostatok kameňov, takže momentálne teraz, hneď ako uvidíte kamene, zbierajte ľudia, zbierajte, pretože tých hmožďarov vám bude treba strašne veľa. Ja som použil na tú celú várku tých 100, neviem koľko kusov, možno aj 3. Som musel mať v inventári, aby mi to spravil všetko. A robil to možno aj jeden celý deň. Neviem, normálne to bolo... Bolo to brutálne, no. Ale bacha na ten moždiar, aby ste ho mali v inventári, pretože prídete o ten materiál, ktorý nesmiete urobiť, ak vám dojde durabilita. Dobre, ja myslím, že máme niečo. Na nejaký ten pušný prach bude. Fajn. A tuto je, pozri ho. Tam si bol? Nejaké žrádlo. Dobre, máme pohmle. Potrebujem sa ofačovať, áno. Tak si dajme treatment. No a keďže sme zranení, navrhujem, pretože koľko máme hodín. Aj tak skoro deň v prdeli. Takže navrhujem, poďme na bejsku. Ja tam upgradeneme ten workbench a skúsime vyrobiť nejaké tie granáty. A potom... by som šiel pozrieť na tie kempy. Nie, že by mi Scotty chýbal, ale tak, no. Predsa len. Keďže ide večer a vyzerá, že nebude hmla, pretože hmla býva len cez deň, to je jasné. Nemáme žrádlo totižto. A ja by som to skúsil prejsť trošičku tuto ďalej, či náhodou nenatrafíme na medvedia, lebo toho, ktorého som mal tuto pri bejske, už ho tam proste nemám. Myslím, že niekde tu. Máme brokádu. Slepice by tiež neboli zlé. Napierka. Netrafil. A ďalšia zmizla. Žrádlo jak žrádlo. Tamto máme banditos. Hneď prídem, chlapi, ale nebudeme sa tu mastiť v noci. Nepamätám, kde bol ten medveď. Ale ak hovorím, oplatí sa medveďa loviť v noci, pretože nepreruší vás hmla a v noci sa tu v podstate nič nedeje. Maximálne vás môže napadnúť ďalší medveď. Nie, bohužiaľ, maco tu nie je, takže... Dnes kuracina! Ja neviem, či budem mať dosť toho... moždiara. Mám ešte dvakrát, takže v pohode. Fajn, máme ďalší dvakrát fragment, granát fragment. Máme military box. Ja idem teda upgradenúť ten workbench. Čo na to potrebujeme? 10 skrapu, 6 železa. Možno problém kolečka, ale to sa vyrieši. Potrebujem ešte dvakrát, ale máme nejaké ingoty. V pohode.
Ja hovorím, ingoty topiť nepotrebujem a pozrite sa tej medi, akože toľko nábojníc nemám šancu spotrebovať. Teda nemám šancu vyrobiť pušný prach na toľko nábojníc. Takže momentálne orečka pre mňa nie. No a upgrade, tak poďme do toho. Dvakrát military box, kam som ho vyložil zase? Tuto. Aha, tak a upgrade. Hodina. Dobre, máme to upgradenuté, granáty sú otvorené. Kým to ale pôjdem vyrábať, sorry ľudia, štartnem oheň, pretože potrebujem upiesť to meso, kým sa nepokazí. Dávam tu komplet stáky dreva, pretože potrebujeme uhlie na pušný prach. Aj keď nie je až taká spotreba, je to v pohode, ale... Tak, myslím si, že môžeme štartnúť generátor. Tak, teraz keď už máme nejaké meso, narveme to do chladničky. Niečo môžeme zjesť, čerstvá kuracinka, ňom. Dobre, dostal som jeden hit od toho hajzla, zničil mi komplet vestu. Toto sú už najlepšie armory, aké momentálne mám. Neviem nájsť žiadne ďalšie. Aspoň teda respektíve mne sa nerespawnili. Tam, kde som našiel tieto, sa mi proste nerespawnili. A fungujem už iba so zbytkami, ale to nevadí. A mám ešte nejaký pušný prach, áho. Ale narobíme každopádne prášky, aspoň vám ukážem, jak to funguje. Tento hodím ako prvý, aby uberalo z toho starého. No a môžeme spraviť nejaký ten sulfúr, koľko ma pustí maximálne. Takže vidíte, ako z neho ubúda. 2,5% každú chvíľku, alebo za kus, za jeden kus. Výhoda je, že na pušný prach už nepotrebujete ten mortar and pestle, takže to šetrite, chvala Bohu. Ako hovorím, niečo som tu ešte mal, pozrite sa, máme 66 pušného prachu, čo je 66 nábojov. Jak hovorím, niečo som tu ešte mal, ale oplatí sa. Momentálne oplatí sa chodiť do bane a vysrať sa na kilenie hníd. Los granatos, scrap, granát fragment, máme všetko. 4x pušný prach na granát, dosť, ale nevadí. Aj tak máme len 4x granát fragment. Dobre, poďme do toho. 4. Tak a máme 4x granát. Takže granát fragment vyzerá takto a granát je proste narovnaný. Dobre, každopádne máme ešte 50 pušného prachu, čo znamená 50 nábojov, ale nábojov momentálne mám dosť, takže nejdem to zbytočne vyrábať, pretože neviem, aké náboje budem potrebovať. Zatiaľ mám zo všetkého trochu. Pozerám, že je zase deň, ale my sme kompletne unavení. Ja tam idem dať trošičku šlofika na dve hodky. Neviem, čo budem robiť, keď mi dojde benzín, pretože z toho biofuelu sa vyžiť nedá. Tak budem musieť spraviť túr po mape a skúsiť niečo nájsť. Beriem aj zrejme auto, pretože mám tam páčidlo. Hmla práve bola, takže hnedy by nemali otravovať. A teraz kadiaľ to bolo? Myslím, že tadiaľ to je bandit camp. Áno, to by mali byť oni. Poďme luky, či sú naspavnovaní. Zatiaľ nevidím ani jedného. Nie, zatiaľ chlapci nie sú spavnutí. Až teraz. Despavnete sa? Koľko ste? 4 a 5. Jeden. Dva. Tri. No tak, nehyb sa. 4. Ten piaty bol niekde tam. 5. 5 z 5. Hurá. Tak sa poďme pozrieť, či máme Scottyho. Kamienky, gacek, zbieraj. Dobre, tuto boli 4. Jablko. Ježiš Maria. Aj s tou vašou zeleninou, aj s ovocím. Tretí. Aspoň jeden náboj. A jeden skapal niekde tu, nie? A, nie tuto. No a pušný prach, náboj, výborne. Teoreticky 3 náboje, z 5 späť. Idem čeknúť ešte tamto hezla, kým sa nedespavne. Tu si. Týčinka, výborne. A čo máš? M4. Dobre. Nie zle. Fajn. Polutované okolo je. Scotty! Dobre, potrebujem kravár. A ty mám až hore v aute, Krista Boha.
Základné veci, Gácek, nenosíš. No dobre, chvíľka pravdy. Scotty! No, ale zdá sa mi, že ťa cez tú šparu nevidím. Nie, nie je tu. Aspoň bol tu, nie? Myslím, že bol tu zamknutý. Nepamätám. Tak toto nie je dobré. OK, tak poďme pozrieť druhý kemp. Pretože toto ma zaujíma. Aj keď máme na hovno čas, takže asi pôjdeme až ráno. A ja by som mohol zase skúsiť nájsť medveďa. Áno, urobme to takto. Poďme teraz na medveďa. Dobre, tuto si sa motal macko minule. Á, tam si. Ach čo? Pôjdeš antique riflou na jednu ranu? Pôjdeš! Výborne! Oplatí sa fakt na toho medveďa chodiť večer, pretože neotravuje vás mla. Chcem ísť pozrieť trošku tuto, ale bojím sa, že tu bude ďalší medveď. Nie, vzadu bola ešte jedna chata, kde viem, že som nepozrel tú zadnú miestnosť. Mohol by tu byť ešte jeden medveď a nie je si vidieť na... Nakoniec nosa! Takže nejdem to riskovať. Fajn, dobre využitý čas. Tak toto je hnusná tma. Fajn, meso máme. S mesom by mal byť na chvíľočku pokoj. Tak si nechajme jednu medvedinu. Sežer. Fajn, máme ránko. Tak poďme ešte obehnúť ostatné kempy. No, ránko, skôr obed. Gacek potreboval dochrápať. Dobre, a my to pekne... skúsim vyliezť na tú väžu, či teraz náhodou snajperov tam nedovidím. Dúfam, že tam nebude snajper tiež. Ale tak toto nebol kemp, kde by snajper mohol byť. Á, taška. Díky. Á, máme. Adepta. Dobre, jeden. Teraz čo, pôjdete? Z niektorej strany? A, tamto, tamto, tamto. Nazdar. Dvaja. A, tam vidím pohyb. Ale musel si sa pohnúť. Dobre. Neviem, čo zavadzalo, či tie stromy, ale nábojom mám do osoši. Koľky boli? Traja? Neviem, ale je čas ísť dole. Omrkneme to ešte zhora, tuto z toho kopečka, ako sme ich dávali minule. Aha, strážiš, hej? 4. Dobre, na jedného už si dáme brokádu, ak bude treba. Kde som vás zase postrieľal? Toto je problém zase vás nájsť. A bolo to, tuto je, vidím brokolicu, takže jeden sa už despavnol. Je tu ešte niekto? Jeden skapal niekde tu, áno, tu. Nejaký skapal tuto, áno. M4, ďalšia a žrádlo, dobre, dobre, toto nie je zlé. Tuto niekde som dal ešte jedného. Ale, tuto je. Jablko. Dobre, som ťa nemusel ani hľadať, idiote. Máme tu kočku? Nemáme. Takže do toho posledného kempu je aj zbytočné ísť. Pretože... preživší sú preč. A my s tým nič neurobíme. Teda ak máte nejaký nápad, nejaké tipy, ako ich dostať späť. Myslel som si, že keď sa to resetlo už takto brutálne... totiž to minulé tiež sa mi stratil Scotty alebo niekto, ale pomohol ten trik s tým setnutím basky, lenže tento reload bol maximálne asi brutálny a zmizli úplne, že ich nemám ani na tom pláne v baske. Tak som myslel, že sa vlastne resetli a respawnli sa na svojich pozíciách, ale nie. Dobre, takže je aj zbytočné ísť na ten posledný camp, každopádne pôjdem tam, aspoň testnem toho snajpra, či mi dá hlavu. Ak mi dá, ani tam nemusím ísť. Ale myslím si, že
ten posledný kemp je zbytočný zrobiť, pretože ak neboli v týchto dvoch, tak je to pase. No dobre, tak to poďme skúsiť, ale myslím si, že jedna rana do auta, alebo mne do hlavy a som v prdeli. Skúsime to tu zo zadu poza ten billboard. Aha, Gacek, hyb sa. Ani som si nevšimol, či tam sú, alebo nie sú. Ale dobre, každopádne ideme. Prešli sme to. No a kde máme ten kemp? Tam to je. Wow. A už som dostal hit. Nie. A som dole. Zašiel som moc blízko. No a zase sa mi to resetlo. Celý ten spawn. Pritom keď som odchádzal z basky, bola určite setnutá. A predtým reload nebol. Takže bugy. OK. Podľa mňa bolo aj zbytočné ísť na ten camp. Ja tam pôjdem, určite tam pôjdem. Pôjdem to testnúť. Či tam náhodou tá posledná nie je. Ale skúsili sme dva campy a proste to nevyšlo. Ja som ešte neskúsil ten granát. Tak ho skúsime, ale ten podľa mňa bude fajn na hnidy. Môžeme to ísť potom niekde skúsiť. Hnidy, kde ich stál vždycky hľúčik v nejakej miestnosti, tak skúsime, ako to funguje. Dobre. Wow, dobrá šupa. Dobre, to je. Na hnidy to bude fajn, môžeme potom testnúť aj na bossa, ale ten boss podľa mňa ešte nie je taký vybalancovaný, ako by mal byť. Ten damage s ním a ten fight celý je proste taký. Taký nemastný neslaný, pretože prej sa to nedá, aby ste okolo neho tancovali a využiť jedine glitch, glitchne sa do nejakej textúry, alebo respektíve začne tam behať. Vy sa postavíte na mostík a palíte mu 10 minút po hlavi, to je taký fight, čo ja viem. Radšej ani nech nie je. Ale dobre, máme bossa, vidíme aspoň čo z neho padá. Testli sme ho, no a Serumaty preživší, no. Ak niekto má nejaký tip, ako to opraviť, aj keď cheatom, je mi to jedno, toto je bug hry, takže ak by som to opravil cheatom, kľudne do toho pôjdem. Nie je problém, ale zatiaľ neviem o žiadnych cheatoch, čo by tu v tejto hre fungovali. OK, skúsili sme zase dnes niečo. Toto bol Myst, vidíme sa v ďalšom dieli. Majte sa!